Začiatkom decembra 2025 spustilo v Spojených štátoch Ministerstvo pre vnútornú bezpečnosť operáciu so zámerom zatýkať a deportovať neregistrovaných prisťahovalcov. Oznámenie, že sa zameria najmä na somálsku komunitu, spolu s agresívnymi taktikami agentov okamžite vyvolalo strach a odpor a otvorilo konflikt medzi mestom a federálnou vládou. Už 3. decembra starosta Minneapolisu Jacob Frey zakázal federálnym úradníkom využívať mestský majetok na imigračné razie. Medzi 9. a 10. decembrom došlo k incidentom, pri ktorých boli občania pozorujúci činnosť aj z zastrašovaní a zadržaní. 15. decembra dav v Minneapolise obklúčil agentov a snehovými guľami im zabránil v zatknutí, čo ukázalo rodiacu sa občiansku neposlušnosť v uliciach. 22. decembra agenti aj spostrelili v St. Paul kubánskeho prisťahovalca, keď sa podľa ich tvrdenia pokúsil ujsť autom. Záver roka tak priniesol sériu stretov, ktoré narušili autoritu federálnych síl a nastavili právne aj politické boisko. Začiatok januára 2026 prišiel bod zlomu. 6. januára DHS ohlásilo nasadenie 2000 federálnych agentov, čo signalizovalo ďalšiu eskaláciu. O deň neskôr, 7. januára, agent ICE Ross smrteľne postrelil 37-ročnú Američanku Renée Nicole McLean Good v južnom Minneapolise. Podľa svedkov dokumentovala činnosť aj vo svojom susedstve. Jej smrť okamžite rozdelila naratív a z lokálneho napätia spravila celonárodnú krízu, ktorá mobilizovala protesty a zjednotila miestnych lídrov v požiadavke na transparentnosť a zmenu postupu. V dňoch 8. až 13. januára vyšli do ulic tisíce ľudí na protesty, kde federálni agenti proti davom použili dráždivé látky a slzotvorný plyn. Napätie vyostrila aj situácia pri Rooseveltskej strednej školy, zásah federálnych agentov, použitie chemických prostriedkov a zadržanie pedagóga viedli k okamžitému uzavretiu verejných škôl v Minneapolise. Medzitým FBI prevzala výhradnú kontrolu nad vyšetrovaním smrti Renée Good a odmietla sprístupniť dôkazy štátnemu úradu BCA, čo guvernér Tim Walz aj starosta Frey kritizovali ako netransparentný postup. Tento krok prehlbil nedôveru a vytvoril informačné vákuum. 14. januára došlo k druhej streľbe. Agent ICE postrelil voči hľadanej osobe nepodobného venezuelského muža v severnom Minneapolise. Neskoršia prísaha agenta FBI naznačila zámenu identity, čo poukázalo na nebezpečnú nedbanlivosť. Súčasne eskaloval politický tlak. Ministerstvo spravodlivosti začalo vyšetrovať guvernéra Walza a starostu Freya pre údajné marenie federálnych zásahov. Prezident pohrozil použitím zákona o povstaní a ministerstvo obrany dalo 1500 vojakom príkaz pripraviť sa na možné nasadenie v Minnesote. Štát Minnesota spolu s mestami Minneapolis a St. Paul podali žalobu s cieľom operáciu súdne zastaviť. 23. januára nasledoval generálny štrajk, stovky podnikov zatvorili a 10 000 ľudí zaplnili ulice so žiadosťou o ukončenie operácie. Len o deň neskôr, 24. januára, federálni agenti smrteľne postrelili 37-ročného muža pri reštaurácii na Nicollet Avenue. Podľa miestnych úradov bol americkým občanom a legálnym držiteľom zbrane. Miesto činu sa okamžite stalo ohniskom ďalšieho stretu, protestujúcich rozháňal slzotvorný plyn a šéf minneapoliskej polície Briana O'Hara odmietol výzvu ICE, aby jeho príslušníci opustili miesto, čím otvorene spochybnil federálne príkazy. Mestskí a štátni predstavitelia bezprostredne vyzvali prezidenta na ukončenie operácie a stiahnutie federálnych síl z Minnesoty. V dôsledku týchto udalostí sa pôvodne imigračná razia v priebehu januára 2026 zmenila na ústavnú krízu. 3 streľby, masové protesty, právne bitky a rozpad kooperácie medzi úrovňami vlády prehlbili polarizáciu a narušili dôveru komunity v presadzovanie práva. Minneapolis sa stal epicentrom národnej debaty o rozsahu federálnych právomocí, občianskych právach a povahe policajnej práce v rozdelenej spoločnosti. Odkaz operácie je varovaním o krehkosti dôvery medzi federálnou a miestnou úrovňou moci v období silnej polarizácie.